Dobrý deň, moje meno je Lenka Flešárová a som realitnou maklérkou z RHC v Stropkove. Dnes mám pre vás investičnú príležitosť, kombinácia podnikania s bývaním pod jednou strechou s vyriešeným parkovaním. Tento objekt za mnou, okrem mnohých benefitov, ponúka aj hlavnú trasu Prešov. V blízkosti sa nachádza rekreačná oblasť Doma Šaválkov, 8-árový pozemok a mnoho ďalších benefitov. Nech sa páči, pozývam vás dovnútra. Realitno-hypotekárne centrum vám ponúka na predaj budovu na ulici Vranovskej v Stropkove, časť Sitníky. Tento objekt tvorí vstupná chodba, veľká hala s barovým pultom, 9 miestností, sociálne zariadenie a kotolňa. Vykurovanie je na tuhé palivo s možnosťou napojenia plynového kotla, keďže plynová prípojka je k dispozícii. Strecha je plechová, celá budova je odvodnená, suchá. Pred budovou sa nachádza parkovisko na približne 8 aut. Táto nehnuteľnosť sa nachádza na pozemku o rozlohe 847 m štvorcových. Vstup do budovy je z ulice, ale aj z dvora. Výhody: polifunkčný objekt, hlavná trasa smer Prešov, výmera pozemku, parkovisko, rekonštrukcia podľa vlastných predstáv, orientácia východ-západ. Kombinácia podnikania a bývania pod jednou strechou s vyriešeným parkovaním ponúka ideálne riešenie na kúpu tohto polifunkčného objektu.